Košice sa musia stať otvoreným mestom, ktoré komunikuje so svojimi obyvateľmi a ľudia vedia, kde získať informácie, ako a kde riešiť svoje problémy. Navrhujeme preto zriadenie call centra na online komunikáciu Košičanov so svojím mestom. Prostredníctvom telefónu alebo mailom budú môcť dávať svoje podnety, tie budú prijaté operátorom, zverejnené na webe mesta a zverejnené budú aj riešenia a termíny riešení. Mesto sa musí dostať bližšie k ľuďom a ľudia bližšie k mestu. Preto navrhujeme posilnenie kompetencií mestských častí a aj viac peňazí pre mestské časti, aby mohli skvalitniť svoje služby pre ľudí. Mestské časti netreba rušiť, ale posilňovať. Je predsa hlúposť, aby Košičania museli chodiť zaplatiť daň za psa na magistrát a nemohli to urobiť na svojom miestnom úrade. Alebo aby opravu výtlku, diery na chodníku alebo pokosenie trávnika vedľa detského ihriska komplikovane riešili úradníci na magistráte a nie starosta v ich mestskej časti. Košičania nemajú chodiť protestovať pred magistrát, aby sa dovolali riešenia svojich každodenných problémov. Navrhujeme preto zriadenie občianskeho parlamentu na priamu komunikáciu vedenia mesta s obyvateľmi o ich problémoch.